Takže čaute, ja som Max. A dneska by som vám chcel ukázať moju zbierku medailí alebo pohárov. A môžeme sa pustiť do toho. Takže toto je moja zbierka. Tu. Sú poháre. Ešte aj tam sú medaile. Takže toľkoto medailí mám. Som ich vyhraný z futbalu, alebo z turnajov, alebo osobné umiestnenia. Takže tak. To mám pohár z turnaju v Trnavi. Takže toto sú moje všetky medaile. Tu mám dres Senický. Takže toto by bolo na dnešné video všetko. Ja sa s vami lúčim a čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.